Chcela by som vás poinformovať o letnej činnosti, ktoré organizuje naše zariadenie počas mesiaca júl a august. Od 6. do 9. júla a potom od 12. do 16. júla organizujeme letné denné tábory následovné. Cyklotábor, čiže tábor na dvoch kolesách, ktorý sa bude skladať z tréningov, jazd, výletov na bicykli, všeobecnej prípravy, pohybovej a takisto aj z takých atraktívnejších činností, ako napríklad návšteva kúpaliska alebo podobných záležitostí. Ďalej to bude futbalový kemp, ktorý sme zamerali pre deti futbalovo nadané, aj tie, ktoré chodia na zaujímavý útvar, aj tie, ktoré nechodia a chceli by. Od 6 rokov je to vlastne rozvíjanie pohybových zručností a všeobecná futbalová príprava. Takisto sú tam výlety, kúpaliska a podobne. Takisto v tom istom termíne od 6. do 9. a od 12. do 16. júla. Ďalej je pohybovo-kreatívny tábor, sú to športové rôzne tréningy, v telocvični vonku, kreatívne hry, aktivity, výlety, zábava a podobne, takisto v tom istom termíne. Činnosť táborov bude prebiehať denne od 8.30 do 16. hodiny. Čo sa týka poplatku, poplatok za jeden deň činí 10 eur, čiže na týždeň prvý je to 40, na týždeň druhý je to 50 eur. No a v mesiaci august organizujeme to isté v termíne od 2. augusta do 6. augusta. Chcela by som ale týmto poprosiť všetkých rodičov a záujemcov, ktorí máte záujem o denné tábory, aby ste sa prihlásili do 25. júna u nás v centre voľného času alebo prostredníctvom mailu, nakoľko potrebujeme si upresniť počet strávnikov a nejaké také technické záležitosti okolo prípravy tohto tábora. Presnejšie informácie alebo detailnejšie informácie nájdete na stránke mesta Žarnovica, kde sú aj naše telefónne čísla, je tam aj naša mailová adresa, nech sa páči, treba sa informovať, treba sa pýtať a hovorím, hlavne treba dodržať ten termín prihlásenia, ktorý je tam daný a je vlastne akože záväzný. Ešte by som chcela povedať, že v cene toho denného tábora tých 10 eur sa zahrňuje obed, all around, pitný režim, prípadne vstup na bazén, prípadne nejaké cestovné a iné materiálne náhrady, ktoré budeme vlastne pri svojej činnosti potrebovať. Poprosíme potom, aby sa teda rodičia informovali a pokiaľ budeme mať prihlášku, tak samozrejme o nejakých možných vzniknutých nových situáciách, ktoré teraz vychádzajú na prvú, ako je testovanie a podobné veci, vás budeme na základe tej prihlášky kontaktovať, ako ďalej budeme postupovať a pokračovať v tej príprave na tú letnú činnosť. Toľko k letu, no ešte by som vás chcela poinformovať, keď mám slovo, že 23. júna v areáli 1. stupňa základnej školy vonku na ihrisku organizujeme detskú športovú olympiádu pre deti školského klubu pri základnej škole na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici. Ďakujem a teším sa na vás. Oblastná organizácia cestovného ruchu Región Grón, Združenie na záchranu hradu Revište a Krajská organizácia cestovného ruchu Banskobystrický kraj Turizmus v spolupráci s mestom Žarnovica pre vás pripravujú podujatie, aké tu ešte nebolo. Glgáč 2021. Slávnosť hrnčiarov na hrade Revište podporil z verejných zdrojov Fond na podporu umenia, ktorý je hlavným partnerom podujatia. Ďalšími partnermi sú Pohromské osvetové stredisko v Žiari nad Hronom a Ministerstvo dopravy a výstavby Slovenskej republiky. A o čo teda vlastne ide? Na hrade Revište sa 26. júna od 10. do 17. hodiny stretnú hrnčiari z blízkeho i ďalekého okolia, aby vám ukázali rôznorodosť spracovania hliny z hľadiska techniky i umeleckého spracovania. Predvedú vám svoje remeslo priamo na mieste a aj vy sami si ho budete môcť vyskúšať. Budete mať možnosť zatočiť si na hrnčiarskom kruhu, namalovať čbánik či zapojiť sa do iných tvorivých aktivít,
ktoré budú pre vás a vaše deti pripravené v každom stánku v tvorivých dielňach. Nebude sa však len pracovať. Atmosféru obohatí scenéria hradu Revište a bohatý sprievodný program. Na hrad zavíta šermiarská skupina Kaukliar, Sokoliari či dobová hudba. Chýbať nebude občerstvenie ani komentovaná prehliadka hradu. Vstupenky sú už v predaji prostredníctvom portálu www.zahoramizadolami.sk. Pre dospelých je vstup spoplatnený sumou 5 eur, pre dieťa a zdravotne ťažko postihnutých 2 eur. Tešíme sa na vás. Základná umelecká škola pripravila v dňoch 31. mája a 4. júna deťom, rodičom aj širšej verejnosti výstavu prác žiakov výtvarného odboru pod názvom Rozprávky pre každého. Okrem vystavených prác si mohli deti zahrať divadielko, originálne pekseso, mali pripravené knihy s rozprávkami alebo si nakresliť vlastný obrázok. V skorších popoludnejších hodinách mali možnosť započúvať sa do cvičení a skladieb v rámci otvorených hodín žiakov hudobného odboru. Táto výstava upútala hlavne rodičov s deťmi, ale prišli sa pozrieť aj žiaci okolitých škôl. Ďakujeme mestu za poskytnutie priestorov v Sobašnej sieni a firme Mladoňovcov za pomoc pri prevoze výstavy. Naši malí umelci zožali veľký úspech aj v Lučenci na medzinárodnej súťaži a Gagarin vyhlásenej z príležitosti narodenia Jurija Gagarina. Na súťaž bolo poslaných 1560 výtvarných prác. Naši žiaci Nina Koblenová, Juliana Repiska, Samuel Miller, Samuel Jelemenský, Hanna Danišová, Simona Marušková, Natália Libajová boli ocenení mimoriadnou cenou za kolektívnu prácu Leporello s témou zo života prvého kozmonauta. Cenu za kolektív autorov si prevzali Hugo Martinec a Andrej Mihálik, ktorí mali aj tú česť osobne si potriasť ruky so slovenským kozmonautom Ivanom Belom. Dňa 8. a 9. júna sme privítali budúcich zuškárov na prijímacích skúškach. Deti prejavili záujem v hudobnom odbore, hlavne o hru na klavír, gitaru a keyboard. Ostali nám ešte voľné miesta aj na hru na husle, akordeón, bicie, dýchové nástroje a spev. Môžeme ešte prijať nových žiakov aj do výtvarného a tanečného odboru. Takže kto by mal záujem rozvíjať svoj talent a zmysluplne tráviť voľný čas, pozývame vás na druhé kolo prijímacích skúšok, ktoré sa uskutoční na začiatku školského roka v dňoch 6. a 7. septembra. Nemusíte sa báť, spolu zvládneme aj prípadné dištančné štúdium. Po dlhom období dištančnej výučby sme sa konečne dočkali aj otvorenia škôl a som rada, že škola je opäť plná života. Po dvojtýždňovom adaptačnom období sme plynule prešli do zabehnutých školských kolají a žiaci sa začali venovať bežným školským povinnostiam. Príchod do školy určite ocenili aj deviataci, ktorých v máji čakali prijímacie pohovory na stredné školy. Teší ma, že väčšine z nich sa podarilo úspešne zabojovať a dostať sa na školu, ktorú si vybrali. Deviatakov ešte v júni čakalo aj testovanie 9, teda celoštátne overenie vedomostí zo slovenského jazyka a matematiky. Pôvodne bolo naplánované celoplošne pre všetky základné školy, ale na poslednú chvíľu ministerstvo školstva rozhodlo, že sa testovanie uskutoční len na reprezentatívnej vzorke škôl. Naša škola do nej nebola zaradená, čo našich deviatakov určite veľmi potešilo. V máji sme sa aj dosť intenzívne venovali vypracovaniu podkladov k projektu Modernejšia škola. Výzvu k nemu vydalo Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky a na celý projekt vyčlenilo nemalé finančné prostriedky. Každá z vybraných škôl z nich môže získať až 30 000 eur a využiť ich na zmodernizovanie svojich priestorov. Pochopiteľne, že sme na túto zaujímavú výzvu aktívne zareagovali, pretože je našou snahou podporiť zmeny v prechode od tradičného vyučovania k modernému a zážitkovému a zároveň aj vytvoriť príjemné prostredie pre žiakov vybudovaním oddychových zón v triedách a na chodbách. Ak budeme úspešní,
a získame finančné prostriedky, môžeme ich použiť na kúpu materiálneho vybavenia, ako sú atraktívne sedacie prvky, školské lavice, školské stoličky, kobercové podlahy, edukačné polepy, nábytkové prvky a iné. Pevne veríme, že budeme patriť k úspešným a škola nám opeknie aj znútra. Ako zvyčajne, aj teraz by som rada spomenula ďalšie úspechy našich žiakov, ktoré pokračovali aj v tomto období. 4. mája sa náš robotický tím Android v zložení Matej Duben z 9. A a Richard Peťko zo 6. B pod vedením pána učiteľa Medoviča zapojili do medzinárodnej súťaže Robocop 2021, ktorá prebiehala online v kategórii konštrukcia. Ich úlohou bolo počas 5 hodín zostaviť robota podľa zadania, naprogramovať ho a splniť zadanú úlohu. Nášmu tímu sa v tejto prestížnej medzinárodnej súťaži podarilo získať prvé miesto. K tomuto úspechu im srdečne blahoželáme. Aj tento pekný výsledok je dôkazom, že na našej škole je práca s talentovanými deťmi na vysokej úrovni. Počas celého školského roka sa žiaci z 2. stupňa mohli zapájať do školskej matematickej ligy. Najlepšie výsledky v nej nakoniec dosiahli nasledovní žiaci. V kategórii 5. ročník patrí prvé miesto Eugenovi Mihálikovi z 5. B, druhé miesto Alexovi Tomagovi z 5. A a tretie miesto Medei Královej z 5. B. V kategórii 6. ročník sa na prvom mieste umiestnil Adam Bakoš zo 6. B, druhé miesto patrí Simone Duchajovej zo 6. A a tretie miesto Richardovi Peťkovi zo 6. B. V kategórii 7. ročník prvé miesto získala Zuzka Beňová zo 7. A, druhé miesto Jakub Kukučka zo 7. B a tretie miesto Marek Rosenberg zo 7. A. V kategórii 8-akov sú Eliška Kotrusová z 8. A na prvom mieste, Vanda Lošonská z 8. B na druhom mieste a na treťom mieste skončila Ema Medovičová z 8. B. V kategórii 9. ročník získala prvé miesto Miriama Kosejová z 9. A, druhé miesto Michaela Kosejová z 9. A a tretie miesto Ema Zimanová z 9. C. Všetkým súťažiacim srdečne blahoželáme a tešíme sa z ich úspechov. Dostávame sa do finále tohto náročného školského roka. Pevne verím, že ho zdraví a bez ďalších komplikácií dotiahneme do úspešného konca. Všetkým žiakom, ale aj kolegom, preto ešte želám veľa síl a elánu pri ich školskej práci.